Priatelia, pozdravujeme vás z Trnového, kde sme spolu s mojím priateľom a miestnym poslancom Jozefom Jurišom. Jožko, povedz nám, prečo sme tu? Ten dôvod je jednoduchý. Konečne po desiatkách rokoch sa obyvatelia Trnového a Rosiniek dočkajú nového domu smutku. Takto to tu bude vyzerať. Pár metrov od kostola svätého Juraja, ktorý je národnou kultúrnou pamiatkou. Naše spoločné 10-ročné úsilie práve pretavujeme do tejto reálnej podoby. My samozrejme v tomto projekte sme mysleli aj na seniorov, aj na zdravotne ťažko postihnuté osoby, takže bezbariérový prístup je súčasťou tohto projektu. A čo bude so starým domom smutku, ktorý dnes už nevyhovuje potrebám obyvateľov Trnového? Mysleli sme aj na to. A na tomto mieste v budúcnosti vznikne prvé pekné, mestské, nadkryté kolumbárium. Ja sa chcem poďakovať Jozefovi za jeho vytrvalú prácu, ako aj všetkým kolegom na meste a v zastupiteľstve. Nepochybne, ja by som chcel poďakovať aj Martinovi Kapitulikovi, ktorý vo funkcii viceprimátora nám po Trnovcom pomáhal a zabezpečil financovanie tohto projektu.